진짜 여러분 못하겠다. Postite nám súdne nejakú posilu, nedajú sa vytlačiť. Zabrali vás, že ste tu boli? Áno. Tak to muselo byť veselé. No bolo. Počas moc. Áno. Ale vy... Tu je dáma 2, tu je dáma 2. Použiť hodné dela. Opakujem, dáma 2. Použiť hodné dela. Tu je dáma 2, dáma 2. Veľmi rázne zakončujte proti všetkým. Veľmi rázne zakončujte. Protože dáma 2, dáma 4. Kompiť, robiť a stropiť. Kompička. Akcia 8. Akcia 8. Pripravil sa servička. Dobre, to sa vyprosím.